Pre toho kola Business League sa stretli tým Jedvi a tým PVC Slovensko. Výsledok 0-10 z vášho pohľadu. Lukáš, ako ty hodnotíš zápas? Ja by som to videl pozitívne, pretože my sme dali jeden gól. Dal ho Matej s Borom do našej brány. Takže ja to vidím dobre. Proste my ideme do desiny, viac sa nám nechce. Nám sa to páči. A nejaké pozitíva, ktoré by si možno vyzdvihol, na ktorých môžete stavať do ďalších zápasov? No, že tu stojím a ešte sa aj usmievam. Jasne, to je určite veľká výhoda. 4 zápasy. Ako hodnotíte toto trajší priebeh sezóny? No, nie sme poslední v tabulke, takže sme sa výrazne zlepšili po minulom roku. To je určite takisto pozitívne. Ja želám všetko dobré týmu Edvi do ďalších zápasov a ďakujem za rozhovor, Lukáš. Díky moc. Okay.